tradičně se tam koná takové setkání, kterému se říká po našemu věšaně lověc. A je to takový pohanský zvyk, kdy než se vyhnali ovce na pastvu, tak se jim žehnalo. Takže my tady toho rituálu bychom se měli zúčastnit. Součástí toho setkání je takový trh nebo jarmark místních řemesel. Jsou to opravdu místní výrobky, nejsou tam žádné dovezené věci z Číny, z Větnamu nebo kdo ví odkud. A po tom, až si prohlídnete všechny ty stánky, popovídáme si s panem starostou Košařise, který nás přivítá, budeme mít společný oběd. A po obědě se přesuneme do Dolní Lomné a tam budeme mít workshop, na kterého se měla účastnit Annie Wieknecht z Francie. Zranila se, nepřijela. Ten vlastní obřad toho měšání ověc uvidíte, začíná v 11 hodin v tom kulturním areálu. Je to i se slovním doprovodem, takže já k tomu nic nebudu dál říkat, protože to přímo vy uvidíte, včetně toho, že to bude komentované. Měšení lověc, to je takový starý pohánský zvyk. Ovce, než se vyháněli na pastvu, tak se jim žehnalo. Je to tady připravené, uvidíte to žehnání a měšení, já si myslím, že to je jako zamíchání nebo něco. Protože od těch jednotlivých majitelů těch ovcí se prostě udělala jedna skupina, která se pásala na těch místech, kde se vypásalo. A já se chci zeptat na jednu věc, protože jsem se setkala s měšením ověc a ty říkáš Alenko lověc a viděla jsem to taky, jak to, že je tam jednou lo a jednou není. No, je to wo a někdy jenom o, no to tak, to jak si to kdo, ten nařečím, tak no. Protože je to tady to Slezsko, ale je to, když třeba přijedete v Jablukově, tak se po našemu zase říká trošku jinak, když přijedete na Mosty, zase trošku jinak. A když překročíte hranice, tak se říká jakoby po našemu, ale už k tomu ta slovenština zase by, je to strašně různorodé. Jo? A přijdete zase směrem možná k tomu Něbory, nebo tam Hnojník, jo? K tomu Fritku a tam můžu zase úplně něco jiného. To ještě si nevím. Co se vám nejvíc líbilo tady na místním jarmarke? Betlémek, který mají pěkný, no, dřevěný, vyřezávaný ručně, ten je pěkný. Už teda nevím, kde to bylo, ale je pěkný. Dřevěný mísečky tady mají šeriaky. Holky tam krásně košikujou, pletou košiky. Pěkný. Ovečky jsme viděli.
ona teraz porachuje, wiele lata w tych podróż, podle starego systemu. To też nie mamy tu rozwaleni. To było za nosem. Tutaj to mieszali łowiec. No podzielcie się tak, łowce się pasą na sałaszu, a sałasze to kiedyś było u nas w Beskidach, sałasze były na Kozubowej, na Girowej były, na Bagieńcu, Głównej, na Jelitowie, tu w naszych Beskidach. Sałasz to było takie drużstwo, to znaczy gazdowie, którzy mieli wszyscy łowce w tych dziecinach, tak ich pozbierali, se oznaczyli te łowce i dali ich łowczorzowi i ten łowczorz ich pas od wiosny do jesieni na sałaszu. Nie mylimy się, szałas, jakoby taki przystrzeszek, ale sałasz to jest taki rumuński słowo starodawne, sałasz to jest takie małe drużstwo, a te łowce, aby mogły na tym sałaszu być od wiosny do jesieni, one się musiały kapeczkę między sobą zapoznać. I tak widzicie, teraz się żenie to stado łowiec, które dali gazdowie z koszarzysk, tam ich pożyną ku tej jedliczce, tam kole tej jedliczki se łopędą, to jest taki początek tych łobrzątków. No a teraz ci łowczowie, oni będą musieć łowiecać, że się będą dobrze starać o owce, że są w stadzie te owce, które były domówione, że są zdrowe, oznaczone, a że wszystko, co było domówione o tym pasieniu na sałaszu, że to będzie przez cały ten okres, aż do się nie płaci. Było wieczki trzeba potem pokrywać kamyczkami, łokać ziołami, aby łowce były zdrowe, aby dobrze doiły. To są dalsze obrządki, ale to mi nie powiedzieli, co to robią, bo ja tu zastępuję jednego kolegę, który dzisiaj nie mógł być, a nie wiem, co to teraz Gans robią. Co? Ale spodziewajcie się, uwidzicie sami, co z tego wyniknie. To są, że kiedy będą z sałaszu potem do jesieni, muszą mieć dobre gunie, aby się mieli czym w nocy przykryć, aby mieli pod czym spać. A teraz będą klękać, a teraz będą rzekać za powodzeni, za to pasieni na sałaszu, aby to było bez problemów, a jak się patrzy. Bo jak się nie pożykało, tak się ani nie darzyło. Tak to faktycznie kiedyś było. Dzisiaj się to odgrywa ale tak to ludzie wierzyli, że to wszystko muszą robić, aby im to w pasieni tam dobrze fungowało, aby z tego mieli pożytek. Jeśli tych owiec było kupa, to było wielkie stado. Tam był taki bacza, szkatuła się nazywał na Kozubowej. Tak, a teraz te łowieczki będą się w kółko chodzić, aby się poznały między sobą, aby się stratka pomieszały. A teraz jeszcze ich muszą porachować, bo każdy gazda sedą swoje łowce, a potem tego wiela ich miał, teraz potem dostał syra, żynczyce, brędzy, a to wszystko musiało być spisane, a musiało to pasować. A i te małe, a jeszcze jeden. No i porachowane i to jest dalsza taką etapa tego mieszania. No i teraz trzeba łowieczki pięknie okadzić, widzicie. No, tak. Gaździno się staro, że tak się i z tego pięknie kurzy, tak jak się patrzy. Jakby kto chciał być zdrowy cały rok, tak się może też tam przypleść. No i też będzie okazany i będzie zdrowy. No. Coście się przyglądali, abyście też kapkę mieli jakiś pożytek taki zmienny, duchowy, ale taki kapkę pokosztujecie syra. No a gorzołkę też mają, ale to już tak między sobą się poczęstują, a to już jest taki ten, wiecie, ten sztympel, jak już się wypije, tak już potem się musi koniecznie darzyć dobrze.
tak pić się nimo, bo to nie ma piękne, ale niekiedy wypić trzeba. Tak, na tej łowce. Tak, także dzięki za uwagę, bardzo mi było przyjemnie. Bawcie się dalej do wieczora. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Renata Pavlínová, velmi ráda vás tady vítám u nás v Lomné. Možná k té historii malinko jenom. První zmínky o Lomné jako takové pochází z roku 1596. Do roku 1900 to byla jediná obec. Jo, pak se rozdělila Dolní Horní, proto takové specifikum, že naše obec nemá kostel, což u nás asi není, je to trošku neobvyklé, jo, takže, ale spadáme pod farnost Jabunkovskou nebo Hornolomňanskou. Vždycky říkám, že rozlohově jsme moc velcí, 2703 hektarů, ale co se týče počet obyvatel 880, jo, což je škoda, že není to rozpočtové určení daní na rozlohu, já to vždycky tak říkám, jo, kanalizaci, cesty, vodovody, ale nestěžujeme si. Jinak jsme rekreační oblast, máme přes 300 rekreačních chat. Je u nás stavebně uzavírána rekreační chaty, neboť před rokem 1990 bylo více rekreačních objektů a chat než starousedlíku. Naši obec v roce 70 postihla taková nedobrá zpráva nebo taková událost. Já se omlouvám, že říkám negativní věci, ale měla tady stát přehrada a to byl stop vůbec výstavby jako takové. Jo. Tenkrát demografický vývoj byl úplně jiný, bylo 5-6 dětí, bohužel dneska 1-2 děti, takže my se snažíme dohnat nějak, co se týče počtu obyvatel, snažíme se zavést sítě, jo, aby se nám ti lidé vraceli zpátky. Jsme v chráněné krajinné oblasti, není to tak jednoduché. Na druhé straně je dobře, že jsme v chráněné krajinné oblasti, že se dbá na vzhled těch stávek. Samozřejmě budujeme tu základní infrastrukturu, vodovody si myslím, že máme v pořádku, kanalizaci v centru, hřiště, 2 školy, máme českou školu, polskou školu, protože máme 25% polské národnosti. Takovou dominantou Lomné je prales Miloši, myslím, který si s panou se mě tady ptal. My jsme v roce 2005 znovu otevřeli tu naučnou stezku. Jo. Jak říkám, budujeme cestovní ruch a ještě se snažíme ho povyšit, nebo jak říkám, s tou třešinkou na dortu, že chceme udělat tu agroturistiku. To znamená propojit, jo, to zemědělství s tím cestovním ruchem. No. Jinak Dolní Lomna má 2 areály, je to areál Matice Slezské, tam se pořádají Slezské dny, festival na Pomezí, možná jste slyšeli, Jarek Nohavica tady vystupuje celkem často, teď bude Tomáš Klus 1.8., pokud budete mít chvilku, je to čtvrtek, srdečně zveme. Obec jako taková se podílí nebo pořádá vozatajské závody a jarmark, trh domácích zvířat. Máme bohatý spolkový život v obci od myslivců, důchodců, včelářů, což je velmi, velmi příjemné a tu obec to tak spojuje. My jsme rádi, že za náma přijíždí turisté jak v zimním období, že areál Severka, možná jste slyšeli, areál Armáda. V létě budujeme cyklostezku, možná jste viděli z autobusu. První etapa, druhá etapa, třetí máme na Spadnu. Tady v tom Lomňanském muzeu, k tomu jsem se chtěla dostat, takže to je replika první školy z roku 1852. V 74. roku tak ten původní objekt byl odvezen do Rožnova, do skanzenu, ale bohužel zůstal v depozitáři. A my jsme chtěli převést zpátky ten objekt, jo, že ho zrekonstruujeme. A tenkrát ještě tehdejší pan ředitel koukal, říká, nedělejte to, je to památka, strašných milionů vás to bude stát. Jo. No a poskytl nám projekt té původní budovy z toho roku 852
Podařilo se nám získat nějaké peníze, dotaci z ministerstva financí, myslím, takže jsme postavili tento objekt. Školy občas sem zavítají, mají takovou netradiční výuku. No, máme spolupráci s Jastřembím Zdroj, to vám musím říct, to je taková legrace, jak jsme otvírali Tolomňanské muzeum, tak předtím samozřejmě, abychom mohli čerpat nějakou dotaci, tak jsem musela podepsat smlouva o partnerství. No a teď já se ptám, kolik má obyvatel Jastřembě Zdroj, takže jsem si to mohla zjistit, že? 100 000. A on se ptají, kolik má Dolní Lomné, já říkám 850 nebo, a oni 1000. Říkám, ne, takové velmi příjemné, takže jsme se posmali, oni říkají, to je u nás taková ulice jedna, jo, takže, ale velmi spolupracujeme. Je třeba paradox, že jak žádáme společně ty projekty, daleko jednodušší tu legislativu oni mají, jo. A umí si to asi víc vyboxovat v tom Bruselu. Já nevím, jednodušší, snazší, jo, že my opravdu, já s takovou hromadou, oni o polovinu menší hromadku. Úspěšní jsme asi byli tak stejní, jo, že pořád se snažíme žádat, využívat ty česko-polské projekty, abychom mohli. A tím, jak jsme otevřeli Tolomňanské muzeum, tak jsme nastartovali jednak svatby, tady jsou, je to takové neobvyklé, těm lidem se tady líbí. Jo. Zase jak ta původní třída je tu, vypadá to trošku jinak, takže obřady, vernisáže, přednášky, cokoliv. Jinak toto nám vede firma Manlomka, ta paní, co tady je, takže je to manufaktura Lomna. Jsou to lidé, kteří začínali v Dolní Lomné, jsou to s nějakým zdravotním handicapem, ano, je to firma. 6 osob měli, jak začínali před 6 lety, dnes jich je 76. Jo, a já jsem tak strašně ráda, že se nám podařilo to skloubit, jo, že nemusí ta obec, že my jsme tam 3, jo, takže nemusíme se starat o informační centrum, jo, že ty paní ví tu historii, umí povykládat. Tady možná jste si všimli, máme fotografie, dělají se takové různé pak soutěž o nejhezčí fotografii dobovou, svatební jsme tady měli. Takže prodávají svoje výrobky, myslím, že tam ty výrobky mají krásné. A jak říkám, dělají to lidé, kteří jsou trošku zdravotně postižení a mají pracovní uplatnění lidé z Lomny. Jinak v obci máme domov důchodců nebo dům s pečovatelskou službou, ať to říkám správně, 11 bytů tam máme. Pro místní nebo cizí tam? Přednostně mají místní, ale i pro cizí. Já jsem se bála, vám řeknu, jak jsem tu žádost vezla, jsem si říkala, Pane Bože, kdo tady půjde? No a máme pořádný, jo, lidé jsou spokojení. Původně jsme to měli mít někde úplně pod lesem. Říkám, proč izolovat ty lidi někde, když oni jsou tady u pekárny, v centru, vidí děti, jo. Jsem velmi ráda. Jestli jsem za něco ráda, tak vám řeknu, to je ten dům s pečovatelskou službou. Jo. A vy tady máte nějaký prodej ze dvora? No povídejte nám. No, máme prodej ze dvora, ale to vám jde tak pomalu, rozumíte? Já už jsem objela tolik různých malých takových těch bouráren, jo, že jatka u nás jsou v Těšíně a to je 30 km v jednu stranu. Ti lidé zaplatí 6 000 za to, za bourání, odvoz, přívoz. A to není problém jenom Dolní Lomné, i všech těch okolních obcí. No tak byl nápad postavit bourárnu, jo, tady v Dolní Lomné. Těch hospodářů tady máme víc, takže by to bylo příjemné a tím pádem 6 000 ušetřit, já si myslím pro toho zemědělce celkem dost. No takže máme projekt, snažíme se ho uvést do života. Já jenom děkuju Bohu, že tady máme paní veterinářku, která je v důchodu a která nám pomáhá s tím, protože jak jsem viděla tu legislativu a vůbec. Jo, já říkám, kdysi doma nikomu se nic nestalo, jo, když se to bouralo. Oni můžou bourat, ale nesmí to prodávat. Jo. Vy jste chtěli bourárnu nebo i jatka? Protože Bourárnu. Jenom bourárnu, že by se to porazilo a tady by se to potom rozbouralo. Bourárnu a vedle místnůstka, kde by se to prodávalo. Tak a pak máme druhý projekt, to zase bychom chtěli, nemá to nic prohibici, udělat takovou palírnu a moštárnu, sušárnu ovoce. Tady se daří nějaké ovoci? Dává se, A takže by ti lidé dojeli, vymoštovali si. ale je to vám může široká dálka na Jo. určitě. No. Já si vzpomenu rodiče, jak to doma dělali. Já švestky, jo. Jo. Jenom do stranu. No.
A ještě vám musím říct, jak máme ten jarmark, paní Věrka určitě ví, tak u vchodu vždycky jsme měli takový prodejní stánek Baba Jaga. A tam byly vajíčka, brambory, jablka, všecko tady místní. No to bylo 15-20 minut a nebylo nic. A já jsem si říkala, no lidi půjdou na jarmark, opravdu ten zájem je. Dneska už lidi dávají pozor, co jedí. Vidí to v té televizi. No a ti naši lidé zase by měli tu práci, umí ty syry vyrobit, jo. I to mléko, ale všechno je omezené, jo. Máme 4 vodní zdroje, 2 povrchové a 2 podzemní. Obec, co má. Ty povrchové jsme posílili o podzemní, protože jsme zjistili, že tu podzemní vodu nemusíme opravovat, což je úplně úžasné, že nemusíme chlorovat. No, spravujeme si to sami, díky bohu i tu kanalizaci a proto i ty ceny máme 6 korun za kubík, jo, takže to je celkem. Kolik je velice? 30, a i víc. 50. A navíc vody už ani nevlastní čeští lidi, jako u nás. Ano, Španělé Asi je 22 plus Angličani. no, celkem 38. My platíme skotské banky. Vodné stočky. Máme taky vlastní Tak víte, tady je paní místostarostka z Písku, paní Věrka Grošlova a oni tam mývají takovou krásnou akci, to byl první ročník asi, že? Nás to velice překvapilo, protože jsme si říkali, ježiš, no ještě bylo špatné počasí a všechno, tak jsme si říkali, že tam přijde málo lidí, že aby jsme vůbec jakože pokryli ten areál, no a přišlo strašně hodně lidí, to byly zástupy, to byly jakože, to bylo jak v průvodu, jak byl kdysi prvomajový průvod, tak normálně stáli kolem těch chodníků, jo, a prostě tam jsme jakože zařadili všecko, byly tam stroje, takže vlastně byly traktory tam šly a takové ty nejstarší ještě, jakože, co původně si jako lidi sami vytvořili, ty trakturky, takové ty, jo, takže bylo to takové zvláštní, přesně. Jako průvod To bylo, ano, to bylo všechno průvod, jako to bylo krásně dlouhy naplánované, jakože co všechno půjde, že tam šli i v krojích, jako moc pěkné, jakože to bylo věnce, byly krásné udělané, takové zase ta tvořivost lidská to. Takže moc hezké to bylo a skutečně, jak říkám, lidi dali všechno do toho vlastně a jak říkám, co prostě bylo někde starého doma, jo, ještě, já nevím, leta páně, nějaké ty stroje zemědělské, tak všecko prostě nás dobili a namašličkovali a šlo to jako do toho, pokud to bylo ještě trošku funkční. Takže byla z toho taková pěkná akce, no. A tak jak říkala tady kolegyňka, tak to vám musím říct, my jsme měli první ten jarmark a pršelo, lilo, takže měli jsme jenom 500 lidí. Jo. Bylo to takové komorní, takové jenom lomňanské. No a druhý ročník nám přišlo 4-5 tisíc lidí. Jo. Teď, jak jsem říkala, spolky, restaurace, ale nebylo co pít, nebylo co jíst, jo. A já pořád, není to o tom, jo, není to o jiném. Jako opravdu svezli sudy piva, jo, alkoholu z těch obchodů, ale bylo to trošku takové trapas byl. Pak už jsme se připravili, že... Ještě vám řeknu, ten první ročník, mi tu nikdo nechtěl jet z těch místů, víte? Jako proč já bych tu měl brát ty krávy, já nevím, ty byky, jo, ty koně a já nevím. Se budou řechtat, že? Jo, všichni se mi budou smát a na co ty oplocenky, to my jsme to sbíjeli s hasičem a ještě takové kopce. No, první ročník Poláci, Slováci, jo, prasata a tak. Ti lidé si to kupovali, my jsme jim to odváželi. No a druhý ročník najednou, teď, víte co, ale to musím říct, teď už ti lidé se nám sami hlásí. No to je tak dobře a ne jak já jsem chodila, prosila, pojďte k nám, budeme tam mít, no nikdo tomu nevěřil, jo. A jste tady v nějakém asi mikroregionu nebo v nějaké masce? Sdružení obcí Jablonkovská a po sdružení je potom ještě máme masku. Jo, jako třeba starosta Zrčavy a bude povídat právě o té masce a o kroji a oni hospodáří, jo. Začali sme na 2 hektároch, ktoré sme dali do poriadku s manželkou a s 2 deckami, ktoré samozrejme tiež chceli mať koníčky, tak sme zabezpečili koníčky. Chceli mať kozy, tak máme kozy, máme ovce, máme mangalice. Máme v podstate všetkých druhy domácich zvierat. Máme 2 poníky, 3 mangalice, 16 ovcí, nejaké 3-4 kozy, bíky na mäso. Takže tá naša rodina je v podstate z tohto sebestačná, ročne vyprodukujeme zhruba tonu mäsa. Takže každá naša domácnosť, ja, brat, sestra, rodičia, máme plný
mraziak, jak sa povie, domáceho mesa, domácich potravín, bez ohľadu na to, že každý popri tom ešte pracuje a je zamestnaný. Ale tento únik, ktorý znamená hlavne, pre mňa osobne je to hlavne veľký relax, aj keď je to niekedy časovo náročnejšie, ale je to určitý taký priestor toho úniku a tej sebarealizácie. Takže my sme to prijali ako životný štýl a vždy sme to túžili robiť. A pokiaľ to podmienky dovolia, tak si splníte také v podstate aj detské sny, lebo keď ste boli malí, každý bol niekedy malý a chcel vlastné zvieratá, tak teraz až pochopí, že čo to je mať vlastné zvieratá. A zameriavame sa pri tom našom hospodári hlavne na nenáročné druhy zvierat, ktoré nevyžadujú nejaké ustajnenia, aby sme nemuseli zase investovať do tej celej infraštruktúry a nevytvárať z toho nejaké hospodárstvo za ťažké milióny a stavať nejaké budovy. Takže chováme maďarskú mangalicu, ktorá tu už za Rakúsko-Horská volá, paslo sa tu celý rok vonku. Maďarskou? Ona sa volá maďarská, volá sa to teraz ako maďarská mangalica, ale je to v podstate pôvodné pastierské plemeno ošípané, ktoré prišlo zrejme z Rumunska s pastiermi a postupne sa udomasňovalo v tomto regióne a je to ošípané, ktoré sú nenáročné na stravu, na počasie, na ustanenie, odoláva chorobám, aj keď tie vrhy nie sú početné, ale je to zviera, ktoré dokáže v podstate fungovať na pastvine vedľa dobytka, ono sa páslo, takže si viete vychovať kvalitné vepřové za minimálne náklady a ešte k tomu je to obrovská atrakcia, pretože nám sa pravidelne vracajú turisti z Polska, z Varšavy, z Lodže, z Krakova, kde má pán v tom švinke kudlatom. Vonku v zime samozrejme potrebujú aj hodne objemového krmiva a potrebujú kamennú soľ, takže sa to správa v podstate ako divočák. Keď mu narobím čečinu z jedle alebo z borovice, tak proste to zhryze do posledného konarika, nemá žiaden problém. Pane starosto, ale na to potřebujete velké množství půdy. Problém pre nás není žiaden, pretože sú to väčšinou všetky pozemky, ktoré mám, tak sú zarastené náletovými drevinami, takže nikto to nestal. Nebol žiaden boj o to, aby som musel platiť za hektár nejaký prenájom a tí ľudia sa toho dobrovoľne vzdajú s tým účelom, že im ten pozemok zhodnotíte v 2-3 rokoch majú krásne pastviny. To je pravda. Paradoxne, najhoršie, čo môže v týchto našich podmienkach byť, je podpora dotačných titulov, na základe ktorých ľudia zalesňujú. Dostanete na hektár dostanete až 3000 € a následne pri zmene kultúry, či už je to vinič, chmelnica, orná pôda, dotuje Európska únia až 200 € na hektár ďalší. To značí, že keď zasadíte hektár chmelnice, vinice, jabloňového sadu alebo ornej pôdy, dostanete nejakých 3500 € dotáciu na hektár. To je strašná čiastka, pretože všetko, čo produkuje, sa dotuje. To znamená, keď produkuje jabloňový sad alebo vinica, tak zadotujú to, že ju zlikvidujú. Vám zadotujú. Keď vykyľčujete hektár vinohradu, tak dostanete 3500 € za hektár. Pretože Európska únia má nastavenú dotačnú politiku tak, že ona síce bude podporovať pastviny, ale nebude podporovať, aby sa na tých pastvinách zmenila štruktúra a začalo sa orať a produkovať. A keď si to zrátate, na hektári pôdy vyprodukujete zhruba 5 tón obilnín, pšenica, kukurica, jačmeň, to je jedno čo. Keď si to hodíte, keď si dáte len takú priemernú veľkú obchodnú cenu 3000 korún za tonu, na trhu malou obchodnom je cena okolo 5000 korún za tonu. A keď to dáte za 10 rokov, tak o niekoľko desiatok až 100 000 korún prekročíte hodnotu tej dotácie. Ale to vám nikto nepovie. Oni vám povedia, dáme vám 150 000 za to, že vyklčujete vinohrad a zasadíte tam rýchlo rastúci topol. Tým pádom vlastne stopnete produkciu tej pôdy a zamerate sa na jednostranný výnos v diferenciálnej rente 100 rokov. Aby ste mali výnos do smrekového porastu, tak čakáte 100 rokov, kdežto keď budete každý rok osievať obilniny, alebo nejaké plodiny, alebo zely, alebo okopaniny, tak dostanete tie peniaze ďaleko skôr z toho pozemku a produkujete potraviny, ktoré v terciálnej sfére zamestnávajú brutálne množstvo ľudí. Zemedelství na venkove sa zmenilo ešte na horší obraz, jak za komunistov, pretože komunistickú veľkovýrobu kritizovali dlhé roky ľudia, ale počasie zistili, že to družstvo zamestnávalo 200-300 ľudí z dediny, to znamená, až 20-30% obyvateľov z bežných vidieckých oblastí bolo zamestnané v zemedelství. Dneska pod tlakom zvláštnej dotačnej politiky sa
zmenilo venkovské zemedelství na tisícky hektárov prenajatých trávnych ploch, kde v podstate už len dobytok je ako na okrasu, pretože zaťaženie dobyčej jednotky je skoro minimálne, takže to není produkčné zaťaženie len, aby tam niečo bolo a mohli dostať aj nejakú dotáciu hlavne na masné plemená, aby sa neprodukovalo mlieko, pretože mlieko znamená mliekareň, mliekareň znamená linku, kde stoja ľudia, kde proste vyrábajú syry, robia výrobky. Takže sa to krásne pomenilo a štruktúra našich vidieckých usadlostí, alebo respektíve tých vidieckých ploch je tak, že vidíte samé krásne trávnaté porasty, zmulčované, skosené nádhernými džonami, dírami za niekoľko miliónov korún, kúpenými s dotáciami, zafinancované bankami a ten zemedelec v podstate kosí žije, ale na 300 hektárovú farmu mu stačia 2 ľudia, to znamená otec a syn. Všetko ostatné je na úrade práce. Keby mali hospodáriť s nejakou produkciou, to znamená či už masnou produkciou s finálnou klobáskou alebo nejakým udeným mesom, keby mali mať mliečnú produkciu s finálnym syrom, brinzou, žinčicou, oštiepkom, tak by museli tieto veci a v tých regiónoch by museli vzniknúť nutne malé výrobne, ktoré sú bežné v zahraničí a zamestnávajú v tom regióne. A samozrejme, keď prídu turisti do Lomnej, na Hrčavo, do Košaric, tak si kupujú regionálne značky. Ale nekupujú si nadnárodné značky, ktoré sa tu vozia. Oni sa vyrobia niekde vo velikánskej mliekárni, ktorú vlastní Senobel, ktorý položí 10 fariem na kolena a potom vozí mlieko z veľkokapacitných mliekární, kde sú kravy uviazané, ich tam 1000 naraz a doja 70 litrov. Vedeli ste, že krava, ktorá je uviazaná, dojí 70 litrov mlieka? A žije 2 roky. A žije 2-3 roky v plnom výkone, keď máš šťastie. Oni si otevřeli tady u nás vlastně trh, jo, tím, že... Áno, tým, že vlastne že sa nastavila dotácia na tak malé zaťaženie a že sa nastavila na trávnaté plochy, ktoré síce, ono to môže vypadať, že sa niečo deje. A ja si myslím, že sa deje to najhoršie, čo sa diať môže. Ľudia strácajú schopnosť zabezpečiť si vlastné potraviny a potom sme samozrejme cez médiá krmení reklamami od malých detí až po dospelých, takže vy kúpite ten jogurt bez toho, že zamýšľate, odkiaľ je, aký jeho pôvod, zloženia a tak ďalej. A myslím si, že tá potravinová sebestačnosť, o ktorej sa strašne začalo hovoriť, nie je len o tom, aby sme vydržali proste nejaké obdobie, keď sa zatvoria hranice. Ide o to, aby tí ľudia v tých regiónoch nestratili schopnosti sami pripraviť potravinu. A vy sa tým, že si dokážete pripraviť na tom rodinnom statku toľko mesa pre vlastnú rodinu, mňa nezaujíma cena bravčového, ani hovedzieho, ani drúbeže, ani vajec. My máme toho toľko, že môžeme tým tapetovať doma a ešte môžeme rozdať ďalším. Takže my sa nesnažíme ten podnik rozvíjať do nejakých proste megalomanských plánov, pretože už potom sa stráca tá kvalita, pretože zase budete rozmýšľať o nových priestoroch, o nových mašťalách, o väčších, výkonnejších plemenách, dobytka a tak ďalej, ale urobiť si a ten boj vlastne s tým začína, s tým mechanizmom, ktorý sa tu nastavil zvláštne, začína na malých rodinných statkov, respektíve tie rodinné grunty alebo rodové statky. Keď si pozriete na mapu Beskyd, vidíte tam niekoľko desiatok nádherných plôch uprostred lesa, ktoré ešte čiastočne fungujú a sú odlesnené. Je to zhruba 2-3 hektáre pola, takzvané rodové statky, ktoré vtedy fungovali a tí ľudia v nich dokázali prežiť bez ničoho a uživili vlastne tú svoju rodinu. Samozrejme mali prebytok, keď bola väčšia úroda, predali, ale vždycky sa to udržalo na tých 2-3 hektárov. Tá rodina je schopná uživiť sa vlastne na tých 2-3 hektárov. Takže toto je taký cieľ a vlastne úlet od tej práce nejakej, od toho nejakého biznisu, ktorým sa človek živí vonku, ale na druhej strane nemusím stráviť a zaplatiť v posilovni za 2 hodiny 150 korún alebo niekde. Pobehal si kolo toho a viem, že každý deň mi prirastie 5 kg zdravého mesa pre rodinu. To je krásné. Ještě řekněte, jaké máte ty další plemena těch zvířat? Máme, teraz budeme doplňať dobyčie jednotky, tak sme objednali slovenské pinzgauské, to je v podstate na tom vonkajšom oblúku vlastne sa z Rakúska, keď si doviezlo a križovala sú s karpatským hnedým. Na meso máme šarole, ktoré je vlastne prekrižované na slovenskom strakatom, aby mliečná produkcia tých kráv zabezpečila väčší rast. Potom máme valašky nakrížené s lakonou francúzskou a cigajka mesovo-mliečna, plus slovenskú bielú kozu a sliesku červinku, ktorú budeme objednávať ako pôvodný. Sranda je to, že všetci vieme, že gepard je ohrozený, alebo slon, alebo nosorožec, ale tá sleská červinka je na hranici prežitia. Sleské červinky narátate v čistokrvnej forme možno 100 kusov viazne. A to je koza, ovca, co to je kráva? Sleská červinka je vlastne pôvodný typ brachycerného dobytku krátkorohého, ktorý tu v podstate produkoval mlieko, zapriahal sa, proste bol veľmi nenáročný, s tvrdými paznechtami, vysokohorské lúky zdolával
a jeho zvláštnosťou je to, že má žlté v podstate maslo, žlté mlieko po vrchu. Je to vynikajúca tučnota, veľmi dobrý pomer medzi bielkovinou a tukom. A odkiaľ budete mít? Je to zo záchranného chovu z Vysokej školy z Brna. Takže hovorím, že embrya sú zamrazené, spermie sú zamrazené a dobytok vegetuje niekde v záchrannom chove školského podniku. Takže tak sme dopadli, že chránime zoo proste slony a rôzne zvieratá, aj keď nemám nič proti tomu, ale naše pôvodné druhy zvierat sú proste niekde uzadí. Na rozdiel od zahraničia, kde si každé domáce plemeno, bez ohľadu na to, že neprodukuje dohromady nič, si ho držia ako v podstate značku, reklamu regionálneho produktu, že toto sa tu kedysi pestovalo. Oni možno, že majú tie holštiny naprate v tých maštaliach, ktoré produkujú množstvo mlieka, ale majú takisto tie pôvodné plemená chránené a dotované do takej miery, aby ten gazda vždy popri tom produkčnom plemene držala niečo na okrasu, ktoré tam kedysi pôvodne žilo. Tak jak ty Maďaři s tou Mangalicou? Jak to Mangalicou? Já jsem se chtěl zeptat, a zatím nikdo si nestěžoval na vlky. Tak jak je to tady? No, vlky sú v podstate, tu sa vytlkli vlky koncom nejakého 19. storočia, ale ja si myslím, že blízkosťou slovenskej hranice nemáme problém ani s vlkom, ani s rysom, ani s medvedom, týchto máme dosť, takže môžeme exportovať medvede, určite. Tu v pohraničí, s vplyvom tých pesky, ktoré sú tu krásne prepojené s tou slovenskou časťou, tak tie medvede, vlky, rysy sú tu stabilné. Ale nedělá to problémy. Nie. Ja budem rád, ja budem zvedavý, čo to spraví s našim dobytkom, na ktorého ten vlk narazí. Pretože je to takisto prirodzená súčasť a potom budem musieť posiliť stavy čuvačov. Pretože to boli zase plemená, ktoré súviseli ako obranárske psy. Prestaneme sa tu oháňať nejakými borderkami z Anglie, kde medvedia nevideli 500 rokov. A budeme mať zase naše pastierské plemená, ktoré chránili tie statky. Můžu se zeptat, jaké máte vzdělání? Ja som lesný inžinier. Lesní? Nie, ja som skončil strednú lesnickú diplomskú radku, potom som šiel na lesnickú fakultu do Zvolena, ale hovorím vám to isté, tak na začiatku, že pokiaľ zažijete vo svojom živote to, čo sme zažili my ako deti, tak vy nepotrebujete, nie že nepotrebujete, každé vzdelanie následne je na to plus. A pokiaľ máte vzťah a máte k tomu nejaký zdravý prístup, tak všetky tie veci, čo sme s dedom rozoberali, ja som ako 7-ročný dokázal zabiť kurča, opraviť králika, takisto moje deti takisto dokážu podojiť, majú 7 a 13 rokov, dokážu vyrobiť tvaroh, dokážu urobiť nejakú kišku, vedia, ako to funguje, prečo to tak vlastne je, podoja kozu. Jsem to nedokázal zabít, ale musel jsem. No tak je to ten istý prístup. My sme sa na to tak dlho pozerali, až nakoniec povedali, tak to skús teraz. Takže my spravíme si domácu zabíjačku, spravíme si doma klobásy, spravíme si bežné výrobky, ktoré potrebujete na to, aby ste proste uchovali tú potravinu v tom priaznivom stave a takisto sa to tie decká naučia. A hlavne my sme stratili si, myslím, za tých pár rokov od revolúcie, stratili sme všetci chuť a čuch. To znamená, my sme tak prekrmení ečkami a chemikáliami, že v podstate mäso v parke stojí 500 korún dohromady. Keď si kúpite bežnú premernú parku v hypermarkete, tak cena 1 kg mäsa je 450 korún v tej parke, pretože tam je tak málo. Pokud tam je, hej. Takže tým pádom vy nemáte pojem o tej potravine, dovtedy, kým ju neuchutnáte. Takže keď tým deťom dáte tie základné čuchové a chuťové vnemy, tak oni to budú hľadať. Aj keď proste nebudete mať nikdy istotu, že vy sa niekde v reštaurácii nenájdete ničoho iného, ale si začnete poprvé vyberať, a po druhé začnete tú kvalitu hľadať tými vlastnými zmyslami. Tak ako tá mangalica vie, čo má v tom lese hľadať, tak nehovorí, že my sme mangalice, ale takisto ten človek tú hlavu musí používať aj na niečo iné, len na to, že do seba laduje objemové krmivo, jak to povieme, ale tú kvalitu hľadá niekde inde. A kolik vás na tej farmě pracuje? Ja, manželka a 2 deti. Pokiaľ potrebujeme na nejaké sezónne práce, dneska večer budeme zavrávať zemiaky, o 6:00 tak si zavoláme koňa z Polska a príde s ním asi 5 Poliakov kamarátov a tým pádom to skončí tak, že my to za 20 minút zavorieme a potom 3 hodiny budeme piť. No lebo Ja myslím, že na to pane vrhne. z každej takéto akcie sa stane zážitok. Z každej také akcie, keď by vám prišlo do záhrady kôň s klasickým kočišom, videli by ste ten lemeš, videli by ste ten malý obracak, ten pluk, ktorý proste tam jeho už dedo proste brúsil niekedy pred 50 rokmi.
tak sa všetci vás fotia a filmujú, pretože to nikde už nikto nevidel zblízka, jak sa zaorú klasické zemiaky. Všetci si myslíme, že naše deti si podľa mňa všetky myslia, že zemiaky sa vozia z Egypta a rastú v Egypte, na strome. Pretože ich v živote nevedeli hádzať do zeme, nevedeli, jak sa okrávajú, nevedeli, čo sú to tie púčiky na tých zemiakoch, nevedeli, že sa stromky sadia zeleným nahoru a tak ďalej. Málo kto si vlastne vie už ten systém v tej prírode nájsť a vlastne späť sa nejak vrátiť a povedať si, tak áno, na jar sadím preto, aby som v jeseni sklídil. Tak ako sa všeobecne nadáva na zlých politikov, na zlú politiku, ako sa nadáva na Úniu, na všetky tie veci, čo nám prinieslo špatného a dobrého, takisto každý môže začať zajtra na malom políčku 2x2 metre. Ja keď vám poviem, my sme v Lani zasadili na asi 4 metroch štvorcových, možno 5 uhorky, a zavarili sme večer v jeseni do pohárov 80 sedmiček uhoriek domácich. To znamená, na tom istom poličku sme zasadili pár cuky na patizónu, mali sme dohromady 100 kg cuky na patizónu, tak sme to rozdávali, pretože čo s tým? To isté s kukuricou, tou cukrovou, to isté s mrkvou, to isté s cibulou. Tým, že bol zlý rok a pršalo, a u nás keď prší, tak prší dosť, tak keď bolo sucho, sa nedalo pleť, keď bolo mokro, tak sa nedalo pleť. Tak povedal manželke, nechajme to na prírodu, príroda vyhrala, máme mrkvy doteraz. Takže nejde o to, že nejde o to, že vlastne z toho musíte mať ten obrovský výnos, ale keď máte takúto mrkvičku a vlastnú a chutnú, tak vám urobí v tej polievke takú vôňu, že vám nahradí kilogram tej zabalenej vakúovo. Takže netvrdím, že som ortodoxný nejaký proste zastanca biopotravín a takýchto vecí, pretože aj v tom sú veľké chyby. Ja som si teraz trošku pozrel na zuby českému gruntu, ktorý začal masívne propagovať českú produkciu, ale zistil som, že tam dávajú také isté chemikálie, tí výrobcovia ako veľkokapacitní výrobcovia z veľkých reťazcov a tak ďalej. Takže aj to je vlastne len marketingový ťah, ktorý vlastne ľudí navonok natiahne na to, ale hľadajme v tom kvalitu, pretože máme v tom českom grunte možnosť sa s tou predávačkou fyzicky porozprávať. Takže keď budete v tej predajni, tak sa spýtajte, prečo tam je toľko E250 v tých údeninách, keď je to dusitan sodný, ktorý je vlastne zvýrazňovač chuti a farby, ktorý vo svojej podstate v určitých dávkach sa tvrdí stále, roky sa tvrdí, že nie je škodlivý, ale keď si prečítate ďalej, tak zistíte, že pri teplnej úprave vzniká nitrosamín, ktorý je karcinogén v top 10. Teplnou úpravou, takže ten buček s vajíčkom, on je v podstate neškodný v úvozovkách, neškodný, keď je na surovo, ale keď ho upečete na panvici, tak to máte nitrosamín. A to je top 10 karcinogénov, takže sa môžeme krmiť síce krásne zvýraznenou chuťou bučku, je stále červený, ale keď ho trošku opražíme, je nechutne nezdravý. Děcka nemají jakoby tendenci utíkat jako do města? Kam by šli? My ich nepustíme. Nie, ako, taký vlastne, naše decka majú taký prístup a snažíme sa im vštepiť. Oni začali byť populárni tým, že prídu do tých svojich kruhov kamarátskych, takže niekto príde na novom horskom kole, oni prídu s 2 koňmi. A tie koně vždycky vyhrávajú. Takže majú možnosť vlastne ten život žiť aj v dedine, ktorá má 5000 obyvateľov. Na Slovensku chodíme, vlastne vozíme deti stále na Slovensko do školy, pretože nám vyšlo, že sú jedna 5, druhý je 5, 9, takže by nám to komplikovalo už aj tak komplikovanú logistiku našej rodiny, pretože my ráno stávame o 6, ja chodím krmiť, manželka sa stará o deti, ona ich zavezie na Slovensko, ja idem na obecný úrad, podpíšem nejaké veci, potom idem do firmy na Slovensku a zase sa takto miešame. Takže keby nám ešte jedno decko chodilo na Mosty a druhé na Arčavu, tak by sme boli úplne hotoví. Takže oni môžu fungovať na dedine, ktorá má 5000 ľudí, v podstate dedina žije už tým pádom mestským typom života, ale takisto fungujú na samote, kde je dohromady 10 ľudí. Takže my ich bežne zháňame večer po tmy, kde niekde s koňami letajú po horách a proste bavia sa. Takže si zvykajú na takú samostatnosť a zvykajú si na to, ako sa funguje. Keď sa chcú voziť, tak len koľko hodín sa chceš voziť, toľko minút budeš česať toho koňa, predtým, než si na ňom sadneš. Takže to musia proste zostať tie základné návyky, očesať, ohrabelcovať, vyčistiť kopytka, nasadiť zubadlo a ísť sa povoziť. Takže ja netvrdím, že oni budú zemedelci nejakí, alebo že nutne chcem po nich tým tlakom, ale je jedno, do akej sféry sa dostane. To decko si zapamätá ten prístup k tomu a keď náhodou bude mať v živote tú možnosť a tú chuť a alebo tú potrebu v podstate uniknúť do toho, tak si sadne si na toho koňa a vie, čo s ním príde, kúpi si tých 10 kačiek doma a uvarí si polievku pre malé deti. Ja som mal kamarátku, ktorá celý život nechovala, celý život proste si
žila tak náľahko, ako sa povie, a dneska má malé dieťa a zrazu zistila, že potrebuje domáceho králika, že potrebuje domácu zeleninu, že potrebuje domáce vajíčko. A čo sa ti stalo? Tak začala stavať kurník vedľa domu a zrazu pochopila, že keď ste dá tomu decku a nechce čítať to svinstvo, ktoré v tých prvých 3 rokoch, keď ho nadopujete nejakým svinstvom, tak potom ten účinok toho sa ďaleko znásobuje. Čím je mladší organizmus, tým to svinstvo viacej zanecháva na tom tele do budúcna následky. Takže my sme si sami strojcami toho, čo do toho tela dostávame, a hovorím, využiť každý meter štvorcový a nemusí to byť 100 hektárový porast kukurice, môže to byť malá záhradka, ktorá vám dá tú plodinu v tej farbe, chuti, vôni a vidíte ten krásny, ako ten prírodný proces, ako to krásne dozrieva. Niektoré oblasti Rakúska, ktoré nie sú zamerané na veľkú produkciu, my vidíme ten zlom. Vidíme agrárne púšte v našej republike, na Slovensku to vidíte, je v podstate stále jedno, repka, krásna, žltá, 1000 hektárové plochy, to sú agrárne púšte, tam zahynie srnav, tam zahynie zajac, tam zahynie bažant, pretože to je, buď tam je prebytok zelené, alebo tam je absolútne mŕtvo. Pôjdete do Rakúska, tých 1000 hektárov je rozparcelovaných na niekoľko desiatok krásnych ploch, kde postupne dozrievajú plodiny od okopaní strukovín, obilnín, a tie zvieratá sa postupne presúvajú a dozrieva to vlastne počas tej sezóny. A to je jeden efekt. Pre poľovníkov je to brutálna biodiverzita od všetkého drobného vtáctva až po tú polovnú zver, a jeden odstrel zajaca v podstate na polovačke v zahraničí je 20 €. To je celkom slušné. Takže oni sa živia takisto vlastne tým právom poľovníctva. A za tretie uvidíte tú nádhernú krajinnú štruktúru, ktorá zabraňuje erózii, ktorá zabraňuje proste šíreniu plevela, neskutočných vecí, ktoré sú proste spojené s monokultúrou. Každá monokultúra je vždycky postihnutá nejakou chorobou, musíte do toho dávať chemiu a tak ďalej a tak ďalej. Takže sme boli na exkurzii v Rakúsku nedávno, to bola súčasťou konferencie pro obnovu venkova, myslím, v Budejoviciach, tak sme prišli na nejak také stredisko Waldla, ktoré od 80. rokov produkuje výrobky od miestnych farmárov, od 700 miestnych fariem, ktoré majú v priemere 1 až 5 hektárov, skupuje malú produkciu a vyrába ako jediná v Európe pel z raži, alebo žita, po česky žito, myslím, žito alebo raž. Žito, hej. Takže predtým, než dozreje a pel vyletí z toho hlasu, tak ho skosia, vysušia, preosejú na mikrometrových zrnkách a posielajú to do Fínska, kde sa vyrába liek na rakovinu prostaty. Aj z toho pelu. Tak pel tých pôvodných primitívnych osív. Druhá firma, ktorá to robí, je v Amerike. To značí, že to je neskutočné know-how, ktoré oni ovládajú. Ďalej sa ako jediní v Rakúsku venujú pestovaniu pažitky, ktoré kosia 6-krát ročne na poliach. A tá pažitka musí mať ten krúžok vnútri. Keď ho usušíte, aby ste mali v tej polievke ten krúžok takýto. Takže sú to také špeciálne kutery, kombajny, ktoré to kosia a hneď to sekajú na tom poli a prefúkávajú to tak, aby sa to nezlepilo. A vyrábajú neskutočné množstvo pôvodných regionálnych potravín, od korenín až po udeniny, od lanu až po svetre. Takže majú vlastne celú škálu tých výrobkov, obrovská reklama, obrovský počet regionálnych produktov, ale treba zase povedať, dotácia na regionálne potraviny, produkty a značky v zahraničí, to je pre nás španielská dedina, pretože keď si chcete povedať hrčavský syr alebo londýnske pivo, tak keby ste žili v Belgicku alebo v Nemecku, tak dostanete len za to, že ho uverejňujete v novinách 5000 € ročne. Keď idete to v Európu a máte trošku oči otvorené, keď sme išli do Francúzska do strany v Lani, takže tým, že ešte sme nemali toľko piva ani borovičky v sebe, že sme ešte vnímali, tak sme si všímali tú krajinu a zistili sme, že keď ideme cez Rakúsko, tak sú tam všetko tyrolské šedé. Keď sme išli cez Nemecko, všade boli Holštín, a keď sme prešli hranicu Passau, tak okamžite nastúpili Charole. Okamžite, proste nebol tam jediný kus, ktorý by nebol biely alebo hnedý. Buď tam bol limuzín alebo Charole. Takže to je taká tá národná, nepoviem, že hrdosť, to je v podstate ten národný protekcionizmus, tam proste funguje. My sme tu mali nejakého mysliteľa v 1870 roku, keď si nejak pamätám, Albin Brav, tá prúpovidka, co je české, to je hezké. Tak to vzniklo od jedného človeka, ktorý vlastne
tým národným a priemyselným a hospodárskym protekcionizmom proste povedal, choď do nemeckej fabriky, zarob tam ten väčší groš, ale kúp si za to český výrobok, ktorým podporíš domácu produkciu. Pretože nikdy v živote, keď tie peniaze vrátiš do toho systému u nich, nevybuduješ ni na vlastnej strane. Takže my si vlastne musíme uvedomiť, čo kladieme do koša, na čom jazdíme a čím sa krmíme a čo pijeme. Ako náhle toto nepochopíme, tak sa pre nás tých 10 miliónov, čo v Čechách, 5 miliónov, čo na Slovensku, tak nás hrnú zo stola. A pritom to nie je myšlienka nejakého nacionalizmu, to je len to, že keď si nejakých 340 miliónov Európanov povie, že áno, sme v jednom priestore a pritom si každý hájí v podstate tie svoje pôvodné zvyky, tradície, potraviny, zvieratá, hej, a tak ďalej, tak prečo my sa nechávame takto krásne tlačiť do kuta a nie sme schopní proste povedať, prečo nemôžeme mať dotáciu na slezskú červinku trojnásobnú ako na holštína, ktorého sú tisíce kusov na každej farme. Slezská červinka je druh na vyhnutie. Možno gepard v Afrike, toho je 100% viac ako slezské červinky. A ten zemedelec, keď bol motivovaný chovať zvieratá a nemusel byť trpieť tým útlakom, tak proste presadíte a zachováte si tú biodiverzitu aj v tej krajine, aj v tom hospodárení. A hovorím, nástrojom týchto malých rodinných fariem, ktoré zatiaľ nie sú podporované, ani v mojej hlave nemám nič také nastavené, že robím to preto, aby som proste na konci mal nejakých 150-200 tisíc dotácií. My sme to začali robiť absolútne bez dotácie, dokonca sme to začali robiť aj v rozpore so zákonom, ktorý je veľmi tvrdý, pretože chovať jeden dobytok nezaregistrovaný je na úrovni masového vraha. Vy keď nezaregistrujete krávu, dostanete 50 000 korún pokutu z veteriny. To dostanete menej, ako keď prekročíte na diaľnici rýchlosť. Vám zoberú vodičák a dostanete 2000 korún pokuty a potom správne konanie. Takže týmto tvrdým prístupom sa vlastne likviduje vlastne záujem ľudí, pretože nie každý je schopný ovládať celú tú registráciu. Proste musí podliehať neskutočnej legislatívnej záťaži, ktorá samozrejme nie je len legislatívna, ona je finančná. Všetko ostatné sa na to nabaľuje. Od času, ktorý tomu venujete, a nakoniec zistíte, že chováte 3 ovce, ktoré registrujete na zemedelcovi a takýto stok papiera musíte za 2 roky vyplniť. Takže s týmto treba bojovať a vlastne búchať na tie dvere, ktoré vlastne tieto veci zavádzajú a ja netvrdím, že máme byť v tých chovoch nekontrolovaní, neregistrovaní. Ono to súvisí s ostatným, ale nikdy som sa nedočítal, ani som nepočul, že by nejaká nehorazná hromadná nákaza vznikla na farme malého chovateľa. Nikdy som nepočul, že by vlastne sa niekto otrávil z potraviny, ktorú kúpil na mojom hospodárskom dvore. Vždycky sme sa otrávili z potraviny, ktorá sa doviezla bohvie odkiaľ. A mala tie čiarové kódy, ktoré niekto na lodi prelepil, pretože ten nádherný argentínsky dobytok, on je krásny. Tie čierne angusy sú fantastické mäsové plemená, ktoré boli šľachtené na kvalitné stejkové mäso. Akurát keď ich niekto chová v 100 000 kusoch niekde v Argentíne, naháňajú po tých močiaroch, kde veterinára poznajú len z helikoptéry a on vlastne robí veterinárnu prehľadku tak, že letí helikoptérov a strieľa to z toho lietadla, z tej helikoptéry. On proste vidí niečo chromé, má to zanisanú ránu, tak ho zastrelí. Nerieši žiadne očkovanie, nerieši žiaden proste selektívny, nič nerieši. Oni to proste potom naženú všetko do prístavov na tie lode, niekoľko poschodí tamto počas, to sú plávajúce jatky, hej, preto tie náklady, preto stojí tých 20 € kilo toho argentínskeho stejku, pretože on to preveze z jedného kontinentu na druhý na mesiarskej lodi, kde odpad likviduje v mori, vy si zaplatíte za tonu kafilérie nehorazné peniaze, pretože to musíte do kafilérky, on to dá žralokom. A keď si predstavíte ten dobytok na tých 3 palubách, čo zažíva, koľko stresu, koľko svinstva proste musí zažiť, aby vlastne ho niekto nakoniec to zabitie je pre neho to najlepšie, čoho sa tam dožije. A niekde v Holandsku, v Amsterdame vám vypadne z tej lode zabalený, vakovaný, mrazený polotovar. A potom to nejaký Ital v kuchyni, to je úplne tiež šialené, propaguje ako najlepšie mäso. Že Ital v kuchyni v českej televízii propaguje argentínske mäso. Z toho máte šľak trafiť. Hej? Pritom ja mám 1000 kg mäsa, ktoré rastie na lúke, žerie zelenú trávu, ktorá není sypaná ničím. A my môžeme maliť stejky dennodenne a ešte tam 200 kg každú jeseň dostane. Takže to je taký ten pohľad vlastne od toho globálneho až cez to naše mikro. Keď by pár farmárov, ktorí
na rodinných, ideálny stav by bol taký, že nebudem to mäso ani mraziť na nejakú tú dobu. Že vy zabíjate, dáte mi štvrtku a ja si tú štvrtku za 2 mesiace kúpim od vás naspäť. Alebo vám ju vrátim. Že by tých ľudí bolo toľko, lebo vy nedokážete, ja to sám poznám, že my nedokážeme skonzumovať to, čo vyprodukujeme. Nedokáže naša rodina, niekoľko desiatok ľudí nedokáže zjesť tonu mesa. Proste nedokáže, hej. Z jedného býka 600 kg máte v jesení 300 kg čistého mesa. Máte 2, máte 600 kg. Máte nejakú hydinu, máte nejaké králiky, ovce, kozy. Že máte sortiment toho mesa, ktoré máte radi, potrebujete ho, ale nedokážete to zjesť. Proste to by ste museli jesť meso dennodenne. Deň má, teda rok má 360 dní, nebudete jesť každý deň 3 kg mesa. Takže to zrátajte, že a pritom to je, hovorím, stále sa bavíme o malej mikro, to nie je ani farma, to je mikro, proste nejaký mikrorodinný malý podnik, kde jedného bička, proste 2 biky máte vo hrade a rastie to proste, rastie 1,30 kg denne. Pozriem sa na neho, koľko si dá, 1,30 kg. Takže ja bych poděkovala panu starostovi. Mobili se 2 gurale čupagami. Hej gurale, neberte se, má gurálka 2 ruce, podělí těše. Hej gurale, neberte se, má gurálka 2 ruce, podělí těše. Za horami, za lasami, za dolinami, pobili se 2 gurale čupagami. Hej gurale, neperte se, má gurálka 2 vrkoče, podělíte se. Hej gurale, nebijte se, má gurálka 2 vrkoče, podělíte se. Za horami, za lasami, za dolinami, pobili se 2 gurale čupagami. Hej gurale, neperte se, má gurálka 2 vrkoče, podělíte se. Hej gurale, nebijte se, má gurálka 2 vrkoče, podělíte se.